cesta za zmenami vnútorného sveta, nielen môjho, ale aj iných ľudí. Začalo to na viedenskom Švechate. Poďte sa so mnou pozrieť na cestu, ako to všetko prebiehalo. Spolu zažijeme to dobrodružstvo. Lietadlo, keď vyštartuje na roľovacej dráhe, tak vás to pomaly priklincuje. Naberá rýchlosť, ale ešte stále je pri zemi, ale už za chvíľku to nebude pravda. Bude za nami zem a začne svet iný. Áno, už sme začali, teraz sme sa práve zlietli sme do výšav a stovky metrov sa menia v kilometre do výšok. Turkish Airline ma vezie do Istanbulu a z Istanbulu do Hanoja ma opäť vezie Turkish Airline. Už sme vo výške viac ako 10 kilometrov, zanechávame Rakúsko a vstupujeme na územie Maďarska. Samozrejme bez colníkov. Fascinovali ma tieto pohľady na oblaky zo spodu sú iné a toto zase vidíme z vrchu. Tí, ktorí leteli, pre nich je to samozrejme a tí, ktorí nie, tak sa pokochajte so mnou na ten svet oblakov, ktorý je pred nami. Vidíme skutočné mračná pary. Výška 10 679, máme 859 km rýchlosť, 7 hodín 58, 50 príchod, pred nami ešte hodina 2 minúty označuje. Nastavil som si ruský jazyk. Tu krásne ideme akoby cez vlny, prechádzame a blížime sa ďalej viac a viac k svojmu cieľu. No v podstate program je taký, začalo to, ako som naznačil, na Švechate 10. októbra o 6:45 a približne hodina aj niečo máme pristať v Istanbule. Pokiaľ sa nepletiem, to už sme, myslím, Rumunsko. Čaká nás Bulharsko, to už je možno aj ono. Dole nevidíme domy ani tabule. Prestal som pozerať monitor, ktorý mi dával, ten ani presne neurčoval. Až keď som letel do Hanoja, ten bližšie určoval, kade presnejšie letím. Takže toto už by malo byť posledné v Bulharsko a už nás čaká Turecko. A tu ho máme už, more, Marmarské more, vidíme a už každú chvíľu sa budeme blížiť k Istanbulu. Pokochajte sa pohľadmi, tie už sú lepšie, to už sme vo výške ani nie kilometr a už pomaličky sa chystáme na zosadanie. Tu vidíme to čierne dole lode, more, lode a už sme kúsoček od Istanbulu a tu už ho máme, Istanbul. Už sme na pôde Ázie. A už je to čoskoro, každú chvíľu príde k tomu. Tuto vidíme na tej palubnom počítači, tam máme, že máme 5 minút do pristátia. Takže už Istanbul je pomaličky zvládnutý, mešita v strede. A teraz nad diaľnicou a o chvíľku už budeme dole.
Toto už sme pár stoviek metrov a už sme tu na letisku. Toto ma zaujalo, to nič nie je iné, to sú kontajnery so zavazadlami. Aj moje zavazadlá s darčekmi do Vietnamu sú v niektorom z týchto dvoch kontajnerov. Kedysi pred rokmi si pamätám, to vyhadzovali z lietadla dole, tam to chytal a nahadzoval. Teraz to už všetko ide v kontajneroch. Už sa nič netrieska, nehádže, už to pekne ide svojou trasou. Na ten vozík pekne nám to posunie, zaistí. Tak a teraz na tento vozík predposledný ide kontajner jeden. Zaistia ho a pripravený druhý kontajner. Istanbulské letisko ma šoklo, je to gigantické letisko. Kilometre chodieb sú tam. Kvantá ľudí, kvantá obchodov. Poďme sa na to trošku chvíľku pozrieť. Mal som 15 hodín času mať. V pláne som mal, že nejakých 10 hodín budem v Istanbule v meste a večer sa vrátim na letisko a tých pár hodín už prečkám. Ale skutočnosť bola úplne iná. Ja som nevedel výjsť von z toho letiska. Kráčal som kilometr a tam mi na konci povedali, že tam nie je východ. Odtiaľto si všimnite, je trasa, vidíte, že na A, B, C brány, F-ko tam uvádza až skoro 20 minút chôdze odtiaľto. Tak si viete predstaviť. Toto bolo také oddychové miesto, kde sa dalo aj poležať, pospať. Zaujali ma tieto lietadlá, zakiaľ som tam musel sedieť. No ale celkovo ten výsledok je veľmi, veľmi zaujímavý. Vzhľadom na to, že som sa dostal nakoniec a nebol východ, tak mi povedali, že mám ísť zase opačne. Pol kilometra išiel som, zase tam sa mi nepodarilo nájsť východ, tak som to napokon vzdal. Jednoducho som si povedal, dosť bolo. A keďže je to veľké, vidíte, tu sa premiestňujú ľudia rôznymi spôsobmi, ako sa len dá premiestňovať. Takže je to veľmi zaujímavé. Tu vidíme, lietadlo nám pristáva k svojej bráne. Tam sú také chodby a tieto chodby sú pohyblivé, prisajú sa k lietadlu. Pokochajte sa ešte pohľadom na letisko. Je to celkom pekné pohľady. Ja len poviem, prečo som sa vybral do Vietnamu. Pred niekoľkými mesiacmi, tu je to krásne oddychové stredisko, pred niekoľkými mesiacmi som si začal písať s jednou ženou z Vietnamu. Sprvu som myslel, že je to podvod, lebo už som si s viacerými písal a výsledkom bolo to, že pýtali len peniaze. Vymýšľali si na letenky, na kadejaké iné dôvody, poistenia, neviem čo, tak som to bral tak a odrazu som zistil, že tá žena nie. Vôbec nemá tendencie pýtať peniaze, dokonca mi navrhla, že až mám problémy, tak mi môže pomôcť. No tu vidíme staroprameň v Istanbule, ale vrátim sa k tomu príbehu. Takže posielala mi pozdravy, že chce niečo s angličtinou, slovenčinou by sa rada učila a podobne. Zo svojho domu veľkého posielala mi zábery priame, live kamera so 4 spálňami dom
aj mi ukazovala svoju firmu, kde robí šéfku, manažérku firmy. Ona je fyzioterapeutka a venuje sa takýmto veciam zárobkovým. Veľká wellness firma aj s rôznymi masážami a tak ďalej, ale nie erotickými. Takže keď mi poslala potom dokumenty svoje zoskenované a preveril som si ich na vietnamskej ambasáde, že sú pravé, tak potom si hovorím, OK, idem. Tu máme tú chodbu, ktorá sa prisaje k lietadlu, pohyblivú. No a tak som teda vyrazil na cirka skoro 12 hodín letu, lebo som už veril, že je to pravda. No lenže z 15 hodín, ktoré som mal čakať, mal som letieť 1:50 v noci. A tu vidíme o chvíľku na tabuli, že sa to celé zmenilo. Všimnite si, v strede je Hanoj 1:50 a oni sa rozhodli až 5:55, že bude môcť zlietnúť. Tento Boeing čakal pred nami, starší Boeing. Tu už sa pripravujeme na odbavenie sa pasové a hlavne miestenky, letenky preukázať. No, lietadlo čaká a pripravuje sa na svoj skoro 10-hodinový let vzduchom. Tu kráčame pomaly, teda kráčame, to ešte len začnem. Tu sa pomaličky ide chodbou k tomuto lietadlu. Toto máme ešte stále tú chodbu, ktorá vedie k tej chodbe pohyblivej, ale už keď je prisatá, tak nie je pohyblivá chodba. Pohľad na letisko ešte, posledný pohľad, lebo už sa pripravujeme na let. No a ideme do tej chodby. Desiatky metrov. A tu už je vchod do toho lietadla, ktoré sa s nami vznesie. Tento Boeing bol dosť veľký, vidíte, tam každý má svoj monitor, môže tam pozerať videá. Ja som si zvolil ruský jazyk. A tu už dávajú pokyny každému, aby vedel, čo v prípade problémov, havárie a rôznych iných vecí, ako sa s pásom narába a podobne. Tak si to kúsok pozrite, zajímavé inštruktáže. Táto vesta ma celkom močarila. Dáte a to sa samo nafúkne a máte pripravenú, alebo teda vy ste pripravení, keby lietadlo padlo do mora, ste pripravení plávať. No konečne po 19 hodinách čakania v Istanbule ťažký Boeing čaká na svoj príchod na rolovaciu dráhu. No a už prišiel. Ideme sa zaradiť k rolovacej dráhe. To ešte neletíme naozaj, to je len presun na rolovaciu dráhu. Obrovitánske, istanbulské letisko je stále pri nás.
Stojíme, čakáme na povel, kedy dá povel štart. A dal ho práve teraz. Ešte stále sa presúvame pomaličky. Dohromady odhadujem asi 3-4 km sme sa presúvali k rolovacej dráhe, kým príde povel k štartu. Každú chvíľku už začne povel štartu, no už začal. Doslova to priklincuje vás k sedadlu, to zrýchlenie, a už začíname sa chystať na presun do Výšav. Čo myslíte, koľko asi ideme rýchlosťou? Netrúfam si to ani povedať, ale určite je to okolo 200 km. No a už každú chvíľku môžeme čakať zdvih. No a už sme vo Výšave. Prvé metre sú za nami a už sa blížime viac a viac do Výšav. Nejakých teda 9 hodín letu, čo je viac ako šichta v továrni alebo niekde inde, ale za to pohodlnejšie. Treba povedať, že Turkish Airlines spravili celkom príjemné prostredie, bolo vybavenie. Všimnite si, mali sme tam sluchadlá, deky, prikryvky. A tu máme trasu Baku, Dušanbe, Islamabad, Thajsko a tak ďalej. No a tu vidíte, môžete si vybrať filmy, televízne programy a podobne. Takto nám to približovali, vidíte, Samsun, Tbilisi, Trebárs, cez Čierne more a podobne. Dušanbe, Kašmír, tam je znázornený Lhasa. Máme, vidíte, koľko míl vyhadzuje, nabiehajú. Ideme Thajsko a priamo Hanoj, vidíte, 4500 míl, čas 8:25, 8:47, no skoro 9 hodín. No, máme za sebou už Istanbul, to je Čierne more. Ráno, skoro ráno je. 6 hodín, presnejšie 4 už na 7 bolo, tak nejak, keď sme vyrazili. A smerujeme teda ďalej k tým tisíckám míl pred nami. No, bol to z začiatku zaujímavý, pekný pohľad, páčil sa mi, ale potom sa udialo čosi, čo neviem dodnes pochopiť. Tu máme výšku 11 582 a 982 rýchlosť. Úplné zatmenie nastalo, nič iného, sme videli len slnko a tmu. A to trvalo niekoľko hodín, väčšiu časť. Až približne 2-3 hodiny pred príletom do Hanoja konečne sa objavilo slnko, objavili sa takéto krásne zábery oblakov. Ale to škoda, posledné 2-3 hodiny. Mal som šťastie, že mal som aj tam, aj späť cestu pri okne, len späť už to bolo o ničom, pretože som išiel celú noc. V noci som išiel a skoro ráno prišiel, takže let z Hanoja do Istanbulu bol vlastne už o ničom, iba tma celý čas. Ale teraz sa dalo ešte vychutnávať let v oblakoch a posledné hodiny pred pristátím v Hanoji. Toto, pokiaľ si pamätám, na mape to sme už blízko
Thajska, ešte myslím posledné územie Indie. A už začína sa pomaly stmievať. Časový posun oproti nám je 5 až 6 hodín. Takže keď my máme tu na večer, tak u nás je ešte obed. Svet oblakov, niekde tam vpravo podľa mapy by malo byť už more, ale cez oblaky to nevidno, nedá sa identifikovať to. Vidíme, tu nám to dáva, ako letíme, kde sa nachádzame. Toto je statický pohľad na to. No a takéto jedlo nám pripravili dvakrát. Počas začiatku letu a potom nám pripravili pred koncom letu približne hodinu predtým. Takže tu sú také zábery ešte, ktoré patria k tomu svetu tých výšav. A keďže som spomínal, že sme mali to jedlo prvé, tu vidíme ešte more. Tu je zase druhé jedlo, ktoré bolo pripravené. Veľmi chutné. No a toto je zase tým svet tých mračien, ktoré sú, ale my sme sa prevažne nad nimi dostali. Je to nádhera. Neleteli by ste tiež takto? No, tu sa znovu pozeráme, už sa blížime k Hanoju. Tešil som sa veľmi na ten svet, ešte nikdy v živote som nebol v Ázii, tak bolo to pre mňa niečo výnimočné, že čo môže človek zažiť na tejto ceste. Na tento svet tých oblakov to človeka vždy fascinuje. Pomaly slnko zapadá a tu máme zhrnutie trasy, kade sme išli. Môžete si to znovu pozrieť. Istanbul, Samsun, Tbilisi, Dušanbe, Kašmír. Pozerajte hore, ako rastú míle. Koľko je tam čas, koľko je vpravo, 6:30, trebárs 4000 míl. Čas 8 hodín, 8 a 3/4 hodiny, takže to je to. No tu už sme pristáli v Hanoji, už to máme za sebou, už nás čaká vysnívaný cieľ Hanoj, Vietnam. Obrovitánske lietadlo vypúšťa zo svojich útrop ľudí. A tu som si nechal ísť až na záver sám pomaly, aby ste si to pozreli. Tu naľavo sú WC, máte kabínku, no tu je presne WC naľavo.
Tu je druhé WC, obrovitánske lietadlo, tento Boeing, kde sa prechádzalo. No a vítaj Hanoj. A po 9 hodinách je tu konečne cieľ našej cesty, Hanoj letisko. Veľmi zvláštne, vidíte aj dokonca zvláštne pisoáre, menšie ako Bratislava, ale o to krásnejšie som stretol sa s týmto, nádherná kytica a nádherné venovanie. Vítame PHD, síce som PHDR Milan Laurinec vo Vietname. Toto je ten strojca toho privítania, priateľka, ktorou som si písal, chce sa učiť trochu anglicky, slovenský, tak ma pozvala priamo k nej do Vietnamu. Tak toto je tá osoba, ktorá ma sprevádzala po celom Vietname. Tu som na letisku. Krátkosti k nej, nepovedali by ste, že o pár rokov bude mať 50, je šéfkou veľkej firmy, úspešnej wellness, masáže a tak ďalej. Treba povedať, že je fyzioterapeutka, veľmi sympatická žena, emocionálna, citovo, teda založená intelektovo. A ďalej nebudem hovoriť, lebo by ste mi závideli. Ale chce prísť na Slovensko pozrieť zimu, mráz, tak bude viac o nej potom. Z Hanoja sme, ako vidíte, leteli do mesta, kde býva, Dong Hoi, a tam majú letisko, takže sme vystúpili na letisku a trošku z Dong Hoi som videl a zažil. Toto je okolie Dong Hoia a toto je priamo mesto Dong Hoi s nádhernou plážou vľavo, vidíte, a veľmi celkom zaujímavé mesto, 200 000 obyvateľov takmer, a toto je trošku vzdialené okolie. V tomto dome som pobýval cirka 10 dní, 3 dní cirka sme boli v tej firme. Toto je trochu vnútrejšok, domáca pani, priateľka, a ešte uvidíte bližšie tento dom, budete mať možnosť vidieť. A to hneď aj teraz o chvíľku. Nie síce geniálne okolie, ale je to kilometr od mora a 3 kilometre od tej nádhernej pláže. Veľmi pekný dom so 4 spálňami. Zatiaľ si pozrieme len prízemie, ako vyzerá. Takže poďme trošku teda dnu. Klop, klop, klop na dvere. A vojdeme. Všimnite si, že nikde nemajú radiátory. Oni ani kúsok radiátora, lebo pre nich teploty pod nejakých 10 alebo 5 stupňov, to pre nich je neznáme. Takže toto je privítacia hala, kde sa môže návšteva posadiť, keď nejde ďalej, len tak soška Budhu. A poďme trošku ďalej. Toto je jedálenský kút, kde som niekoľkokrát raňajkoval, obedoval, večeral, pekné skrine. Kuchyňa, pekne pripravená na to. A tu je kúpeľka. Všimnite si, tá sprcha, to je ich sprchovací kút všeobecne. Nemajú priamo len tak na zem, a tam vedľa záchoda je odtok, takže tak sa sprchujú oni. Vrátime sa trochu naspäť a tu je ešte jedna spálňa, kde sa nachádza oddychujúca domáca pani. Takže ahoj, vie povedať ahoj. A tu nám zase pripravuje niečo na jedenie, nejakú vietnamskú špecialitu, takže bavíme sa. Prišla aj jej sestra s dieťaťom na návštevu. Tu máme tú sestru s dieťaťom na návšteve. A takéto malé posedenie sme mávali, to je jej sestra s dieťaťom a jej manžel. Veľmi zaujímaví ľudia,
špeciality samozrejme s ryžou. Tu sa učím jesť s paličkami a takéto jedno z posedení bolo. Priateľka, učiteľka na univerzite a jej, teda domácej panej, syn, elektroinžinier. Takže takto sme sa trochu bavili, všimnite si, majú tam misky, tam sú všelijaké prísady, papričky štiplavé a všelijaké veci a oni presne vedia, čo do čoho namáčať. Na druhý deň sme mali posedenie s rodinou, sestry, s manželmi a deťmi. Môžem povedať, že ma potešilo to a ocenil som, prijali ma do rodiny. Tuto sme odišli zase pozrieť sa k jej matke, teda k ich matke, kde býva už ona sama, muž jej nežije, bývalý učiteľ, ona bola zase bývalá matka, bývalá všeobecná doktorka, lekárka. Toto je syn jej a otec už nežije, bývalý učiteľ, takže je to rodina na úrovni. Všetci súrodenci majú vysoké školy a svoje domy. Každý má svoj dom, tak ako ona. Tak žijú si určitým spôsobom na celkom dobrej úrovni. Treba povedať ešte toľko, že aj podnikajú, majú svoje obchody. Tak ten socializmus vo Vietname je trošku inakší, ako my vnímame naše socialistické bývalé zriadenie. Takže popozerali sme si vonkajšok a pôjdeme sa teraz pozrieť trochu dnu. A tu je moja priateľka, nazvime ju Kvet, v dome, kde vyrastala. A pozrime sa na to, ako sme napríklad spolu komunikovali. Využili sme Google prekladač, nový typ, tam sa povedalo, napísalo sa to a súčasne to aj prečítalo text v jazyku buď vietnamčine alebo slovenčine. A tu máme našu domácu pani, jej matku, bývalá všeobecná lekárka. A spoločný rozhovor, ktorý je medzi nimi. Rozhodol som sa to uverejniť, aby ste videli trošku tú rodinnú atmosféru tej rodinnej pohody. To sa mi na tomto obrovsky páčilo. A čo je šokujúce, všimnite si v miestnosti ten záves zatiahnutý, tam je oltárik manžela. A tu máme 8 vriec ryže. Ten oltárik je podsta, povedala mi, že vietnamské ženy, keď im zomrie manžel, venujú sa mu, zapalujem kadidlo, otcovi nášho Kvetu, ktorý bol pôvodne učiteľom, bojoval vo vietnamskej vojne proti Američanom, prežil to, zomrel až na starobu. Je to veľká úcta rodiny. Všimnite si, ako teraz jej brat zapaluje kadidlá, vyzdobenie. Je to nejaká taká slávnosť, by som priamo povedal, ktorá je venovaná práve jej otcovi a ich otcovi vo všeobecnosti. Mal vyznamenania, dokonca mi jej brat ukazoval aj z Československa, dostal vyznamenanie. Bolo tam po česky napísané na tom. Nie je to nádherná takáto úcta k niekomu, kto bol členom rodiny, kto bol ich otcom a matka dodnes vlastne žije
ako kedysi napísala naša spisovateľka, žijem tvoju smrť. Mňa to osobne veľmi fascinovalo, to je k tomu oltáriku dodávané. A ešte uvidíte, aký zaujímavý zvyk, poveru majú v duchov. A teraz sa pozeráme na to, čo mne chystali na raňajky. Môj kvet, ako sa staralo o to, aby som sa dobre naraňajkoval. Vidíme tie misky s tými príchuťami štiplavými a krásny úsmev jej matky. Tá srdečnosť, ktorá z nej žiarila, to ma fascinovalo. Pozrite sa, ako sa krásne strihá šalát. Majú obrad skutočne s jedlom, nie je to len, že položím pre teba misu a jedz, žer, ale je to aj skutočný obrad. Tak bodaj by som sa neradoval. Ešte raz si pozrime ten oltárik, ktorý je fascinujúci pre mňa. Aj s darmi, ktoré sú pre neho dané. No a vraví sa, teraz som to videl na vlastné oči, ak príde veľa hostí a nemôžu zasadnúť za spoločný stôl, tak si takto prestrú. Prestrú si rohože a pripravujú jedlo na rohožiach, kde sa sedí na zemi. Tu vidíme jej syna, elektroinžinier, a robí si druhú vysokú školu. A prichádzajú nám prví členovia rodiny s darčekmi, aj s malou ratolesťou. Toto som naschvál teraz dal na začiatok, tak toto vyzeralo už potom, keď sa to pripravilo. No a my si pozrieme ešte, ako sa to vlastne celé pripravuje. Spomínal som zaujímavý zvyk. Matka chodí a rozsýpa soľ a ryžu. A je to vraj pre duchov, ktorí sú vonku. Veria, že duchovia blízky sedia za stolmi a za stoličkami a tí vonkajší behajú po vonku. Ja som zatiaľ sa vyvalil, oddychoval. Milujem takéto ležanie v takejto sieťke a tu mi to bolo umožnené. No a zatiaľ hovorím, rodina pripravovala sedenie rodinného stretnutia. Je to deň, Medzinárodný deň žien, v ten deň bol aj. Oni majú dvakrát do roka, okrem 8. marca, majú aj v októbri. No a to bol práve tento deň, okolo sme počuli, hudbu vyhrávala, veľmi oni si vážia ženy, Vietnamci, obrovský. Rodina sa pripravuje, ako som spomínal, na stretnutie viacerých členov, ktorí tam prídu z rodín, aby vzdali úctu matke. Matka pripravuje znovu ryžu a soľ, pripravuje na to, aby rozdávala duchom, ktorí sú okolo. Vidíme mini oltárik. Všetko je v plnom prúde. Ženy zatiaľ pripravujú vnútri jedlo. A tu už máme, ako hovorím, to jedlo, ktoré je už pripravené, čaká sa len na hostí. Zábava o chvíľku rodinná môže začať. Fascinovala ma tá rodinná atmosféra, paličky, nezvyčajné paličky naše, bez nich oni nedokážu existovať a rodinná pohoda skutočne pomaly začína. Aj psíček sa teší, že sa mu niečo dostane. A tu už máme členov rodiny, vzadu vidíme oltárik, ako vysvecuje otcovi, ktorý už nie je medzi nimi.
A rodina žije svojím životom rodiny. Tá družnosť, mne to chýba na Slovensku. Určite niektoré rodiny žijú také. Videli ste ma na chvíľu, ako tam sedím, opretý o stĺp. Pre mňa to bolo nezvyčajné sedenie. A všetko sú milí ľudia, pripravujú pre matku kytice a darček v podobe takej želatínovej torty. Ochutnal som ju, chýbala mi tam naša sladkosť. Bolo to trochu sladké. Tá torta nebola vyslovene sladká, ale bola trochu ako sladká. Tu ju vidíme, tú tortu pripravenú. A nie je to fascinujúce, tá rodinná pohoda. Mňa to fascinovalo, ako títo ľudia žijú spolu a že mňa prijali do ich rodiny. To je niečo nádherné. Nádherné. A doniesol som piva, svíjany teraz sú tam práve. A môžem povedať, že s tými pivami je humor. Tu máme už teda tú oslavu. Rodina, zakončenie tej oslavy, danie v úctu matke. Tu si s jej bratom poležávam. Je to skutočne nádhera. Inak spomínal som tie piva, teraz síce vidíme sliepku a vajcia, ktoré sú tam možné, ale oni pijú pivo tak, že oni si do pohára dajú obrovskú kocku ľadu, a možno 2/3 ľadu a zalejú to po bokoch pivom. Viac menej rozriedené pivo. To pre nás je až barbarstvo. Ale je to ich zvyk, takže na zdravie, jo. Tieto postele ma fascinujú, nad každou postelou majú takéto niečo, ktoré spustia na noc, aby ich to chránilo práve pred týmito rôznymi chrobákmi a lietajúcim hmyzom a tak. Teraz ste videli, že sme sa vydali na cestu, prišiel osobný šofér, ktorý nás zobral. To je priestor hotela, kde sme pár dní bývali. Firma je spojená s hotelom, tak hradí aj ubytovanie. Toto je ten hotel a náš kvet pri recepcii. Majú vystavené aj buddhistom takéto svoje oltárike. Teraz som si pripadal ako nejaký potentát z luxusného hotela, vystupujem do limuzíny Kia, osobný šofér a nádhera to bola. Toto máme ten model Kia a hotel, kde sme sedeli. Rúška tam nosia vo veľkom a takto sme cestovali. Naschvál teraz som vybral pre vás množstvo záberov, všímajte aj motoriek je tam. Toto je most, teda územie a most, kde sa bojovalo veľmi ťažko proti Američanom, je tam múzeum. Veľmi zdali úctu práve tomu. Všimnite si, toto sú spoplatnené cesty, oni nemajú diaľnice, tu sa jazdí vľavo. Vpravo jazdia motorkári a autobusy. Keď sa obieha, tak musí ísť doprava, kde musí dať pozor na motorkárov. Ale tieto nádherné domy, toto sú ich dediny napríklad. Pýtala sa ma náš kvet, že či máme také isté dediny. No určite nie. Na Slovensku takéto dediny s takýmito domami nemáme. Chudobu tam vyslovene teda nevidím. Aj keď povedala, že pred viacerými rokmi bola tam chudoba, ale že sa to teraz rozmáha. Toto sú ryžové polia, momentálne zaplavené. Široko, ďaleko ryžové polia. Do diaľky, do šírky, ryža, ryža, ryža.
Oni si nevedia predstaviť ani jedenie bez ríže. A tam ste videli motorku, na ktorej sedia aj 3, 4 a niekedy rodinní príslušníci, lebo mi povedala, že auta sú tam drahé. Keď som porovnal, sú skoro 2-krát drahšie autá ako u nás na Slovensku. No, je to predovšetkým z toho dôvodu, že je to dovážané. Ostatné živobytie je tam lacné ako v Thajsku a podobne. Žije sa tam celkom dobre. Stačí vám, povedala mi 500 eur, všímajte tie motorky. Povedala mi, že z 500 eur 2 tam vyžijú kráľovsky, úplne kráľovsky, že tam vyžijú za mesiac. Že to by si museli dopriavať dosť veľa kadejakých luxusných špecialít. Neviem povedať, toto sú také niečo jak mestečka alebo podobne. Niekedy som nevidel nejaký veľký rozdiel medzi mestom a dedinou. Akorát som si všimol, že mesto má viac takých väčších, modernejších budov a veľa obchodov. Dedina viac menej len domy. Tak to bol taký, ako by som povedal, rozdiel. Čo je zaujímavé, si môžete možno teraz aj všimnúť, no teraz priamo nie, ale na niektorých záberoch, keď vidíte okolo len prírodu a o chvíľu dedinu alebo mesto, ryžové polia máme tu teraz, keď vidíme to, tak im chýbajú tabule označujúce názov tej dediny alebo mesta. Keď som sa pýtal nášho Kvetu, že prečo je to tak, ona povedala, my to poznáme, cudzinci to nemusia vedieť. No a toto už je vlastne znovu to mesto Donghaeng, kde má firmu. Toto už je mesto, všimnite si trošku ten rozdiel medzi mestom a dedinou. To mesto má viac takých vyšších budov, viac tých obchodov, no a samozrejme kvanta motoriek. Auta, ako ste mohli vidieť aj na ceste, nie je veľa aut. Vzhľadom na to, ako povedala, že auta sú tam veľmi drahé. Domy, byty nie sú nejako veľmi drahé a strava je veľmi lacná. Ale autá tie sú tam drahé. Znovu motorečky máme, stretávame. Naschvál som to pre vás vybral, aby ste videli, ako to vyzerá. Vidíte kvapky na oknách. Prišiel som tam v období dažďov. Predstava tých dažďov ale je taká, že áno, niekedy pršalo, ale boli aj časy, aj dni, kedy bolo celý deň slnko v podstate. Z tohoto Dongha sme museli potom odísť, preto cestujeme, lebo bolo varovanie, že tam príde asi záplava. Fascinuje ma, ako náš Kvet ako rozpráva. Vidíme, jazdí sa vľavo, ako som spomínal, na tej spoplatnenej ceste. Ako naša priateľka, alebo moja priateľka, ako rozpráva rýchlo. Je šéfkou firmy, manažérka a veľmi zaujímavú vec mi povedala, keď hovorím veľmi rýchlo, ľudia nestíhajú rozmýšľať. A obyčajne, keď prednášam, pamätajú si, že ich oslovím a poďakujem sa na záver. A veľmi krásne povedala, keďže ničomu nerozumeli, tak sa úprimne poďakujú za vysvetlenie a podpíšu všetko. Lebo by museli prezradiť, že nerozumeli. Ocenil som jej inteligenciu a humor. Vidíte tam skutočne nejakú chudobu, že by vo Vietname prevládala chudoba? Mám pocit, že oproti Slovensku je to tam v podstate viac ako vybudované. Nehovorím Bratislava, centra a to, ale
Ja keď sa pozerám na tie zábery, aj keď som to videl, tieto vysoké, veľké domy, ktoré sú tam, nejaké zrúcaniny a továrne u nás rozkradnuté, zdevastované, zruinované, to som tam nevidel. Takže je to skutočne veľmi zaujímavá krajina, ktorá ma fascinuje a fascinuje dodnes. Rád sa tam vrátim. Vidíte, skončila dedina, žiadna tabuľa. A teraz sa blížime do druhej a znovu si všimnite, žiadna tabuľa neexistuje na ceste, ktorá by označovala, že vchádzate do takej a takej dediny alebo mesta. No skutočne nádherné tie domy. Toto by som povedal, že už je nejaké mestečko. Máme tu viac obchodov, viac kadejakých zariadení, väčšie budovy, mohutnejšie budovy, viac vyzdobené. Pre mňa je to veľmi zaujímavý pohľad na krajinu, ktorá je pre nás tisícky kilometrov vzdialená, ale znovu hovorím, fascinuje ma. Motorečka. No, obdobie dažďov, tak majú na sebe prší plášte na motorke, takže je to bežné. Tu je križovatka, ktorá ma zaujala motorkármi. Nestihol som ten začiatok. Bolo ale 10 motoriek, stálo, odrazu sa pohli, tak som stihol už len tých 2-3 motorkárov zabrať. Tu som zobral taký pohľad aj na to, že je to v podstate krajina plná zelene, kde nie je dedina, mesto, tak je tam prevažne zelené. Tu nám máme síce také niečo zvláštne. No a pozrime sa teda znovu, ako hovorím, na tú krajinu a hlavne na tie dediny a mestá. Toto je oslava Dňa žien v októbri. Preto tam bolo veľa ľudí. Ako som spomenul, Vietnamci obrovsky si vážia ženy. Vyzdvihujú matky. Pre mňa osobne toto nie sú nejaké nudné zábery, nudné pohľady. Nechávam, aby ste si robili svoj názor. Takto je každá dedina, mesto s takýmito obrovskými domami. Nevidel som tam žiadnu dedinu, ako je trebárs na Slovensku, že sem tam je jednoposchodový dom. Má to svoje. Tu je ďalšia slávobrána na spomienku na boje proti Američanom a toto je už časť mora, ktoré tam zasahuje. K moru sa o chvíľu vrátime, bude aj slnečné počasie, teraz je to zamračené a trochu upršané. Toto je tiež krásne. No a tu sa už v podstate blížime znovu do Dong Hoi, kde má môj kvet, kde má svoj dom, trvalé bydlisko. Ukázali sa nádherné hory, ktoré sú okolo. Musí tam byť nádherne v lete.
A už sme v Dong Hoi, križovatka s motorkármi. Všímajte, nie sú tam svetla, ale jazdia bezpečne, vedia kedy, kto, ako ísť a hlavne veľa trúbia. Parkovisko s motorkami. Toto Dong Hoi je miestami veľmi krásne. Je to skutočne nádherný pohľad, ako je to tam vybudované. Vidno, že je to turisticky významné centrum s plážami obrovskými. Ako som spomínal, mesto, ktoré má skoro 200 000 obyvateľov. Tu sa vezieme ďalej po Dong Hoi a prichádzame k námestiu, ktoré vám predstavím večer. Veľmi krásne námestie venované, by sme nazvali námestie Slobody. Zabudol som sa spýtať na názov, aký to má, ale veľmi krásne. No a zatiaľ to končí, opäť sme v dome, ktorý sa mi stal domovom. No a poďme sa pozrieť teraz po celom dome. Vtedy ste videli len prízemie. Domáca pani ma odfilmovala v privítacej miestnosti. Toto je tá ulica. Čo ma osobne fascinovalo, keď zametala, tak zametala na ulicu. To vyhodila žiaden vysavač. Ani sa nečudujem, keď sa pozriem na tú bočnú ulicu, ktorá je tam, ale ulice, ako ste videli, majú nádherné. No a poďme teda dnu. Všímajte znovu, žiaden radiátor neexistuje. Nepoznajú radiátory, lebo je tam teplo. Dobrý deň, vítam vás. Vstúpte ďalej. Toto si zopakujeme, tak ako sme to videli v prvej časti. Jedálenský kút, kuchynka a vedľa máme kúpeľku so záchodom. Prvá spálňa. Mohli ste na chvíľu zbadať nad posteľou, moje veci sú to. Nad posteľou bol ten záves. A poďme na prvé poschodie. Po schodoch výťah tu nemáme, tak ideme peši hore. Toto je znovu taká akoby hosťovská miestnosť na poschodí. Posedenie. A tu je druhá spálňa. S balkónom, tam je klimatizácia, nie kúrenie. A tu máme tretiu spálňu pre ďalších hostí a posledná štvrtá spálňa. Takže vidíte velikánsky dom, pripravený pre množstvo hostí. Dosť veľká kúpeľka so záchodom a balkón, kde sa sušieva, ako vidíte teraz, prádlo. Keďže konečne slnko vyšlo, 3 dni bolo slnko, tak som navštívil túto pláž. Nádherná veľká piesočná pláž, ktorá ide kilometre okolo. Taký poloostrov je to. A s veľmi krásnymi vlastne zákutiami. Na hlave mám príľbu, ktorú mali Vietnamci vo vojne proti Američanom. Takže pozdravujem. Vidíte, piesočná, krásna pláž. Skúšam plávať na piesku, ale nádherné more, ale zistil som, vzbudzovalo veľkú úctu, lebo
Hoci nie sú obrovitánske vlny, ale vidno obrovskú energiu v tých vlnách. Obrovskú silu. Tam sa kto si ide kúpať. Voda tam aj teraz v tomto období, v októbri, bol som po kolená vo vode, nechcela ma pustiť ďalej, tak tá voda bola o trochu teplejšia ako na váhu. No, tam ste videli, bol som skutočne, tá spätná vlna ma doslova vťahovala naspäť do mora. Hoci som bol len po kolená, ale všímajte tie vlny, akú obrovskú energiu majú. Obrovskú energiu, silu. V lete tam sú aj plavčíci, je ďaleko väčšie množstvo ľudí. To je sila, to je energia. To keď som počul to vlnenie, nádhera. No a samozrejme je to vybudovaný poloostrov s veľkým množstvom takýchto budov, zariadení, nádherná úprava stromov, sadov okolo. Je to skutočne reprezentatívne miesto. To sa nedá zrovnať s Chorvátskom alebo s ostatnými krajinami okolo, ktoré sú. Všímajte, jak krásne sú, teda o chvíľu vidíte, ako krásne zastrihnuté stromy okolo cesty. Tam vidíte teraz tie stromy. Naschvál ma zobrala taxíkom, keďže sa mi trochu horšie chodí, to je asi 3 km od jej domu. Vidíte, ako krásne upravené aleje sú tam a spomínam tie zastrihnuté stromy popri ceste. Je to skutočne nádherná tam. To more, toto okolie, je to nezabudnutelné zákutie, alebo nezabudnutelné zákutia. No a večer ma zobrali taxíkom po meste, veľmi zaujímavé, a zobrali ma aj k tomu námestiu. Tak sa idem pozrieť bližšie k tomu pamätníku, pomníku. Moja rodina už teraz ma sprevádzala. Hrdovla je vietnamská vlajka. Môj kvet mi ukazoval, keď som fotil, že mám si odfotiť aj tú zástavu. Bola hrdá na to, že tam je vietnamská zástava. Tá hrdosť tých Vietnamcov ma fascinuje. Hrdosť na zástavu, na znaky štátu svojho. No tak vidíte, ideme sa pozrieť na to miesto bližšie. Večer to využívajú na prechádzky, na malé motorečky, bicyklíky a tak. Je to pre nich skutočne zaujímavé miesto. Aj pre mňa. Nezabudla tú vlajku zobrať do záberu, to sú jej zábery. No a tu okolo je krásne vysadené, upravené. Takže veľmi esteticky je to spravené, celé toto prostredie, nielen námestie, ale aj samotné okolie. Hej, ale som tam nejaký zvláštny.
Nie je to krásne? Mne to prípada obrovsky nádherné. No už vezieme sa večerným Hongdojom. Do cái này mua cái map của anh 7-7 ngàn vì cái màn hình thì lắp riêng con nói con riêng cái map của anh là 7-7 ngàn. Ra đây em qua đây em để phải đấy. Dạ dạ. Je to skutočne pre nás exotika. Ulice vysvetlené, vyzdobené. Je skutočne čím sa kochať. Tu je most na ten poloostrov, ale my sa vraciame do mesta, ideme naspäť do nášho domu, ktorý je vzdušnou čiarou asi kilometr od mora a asi 3 kilometre od začiatku tej nádhernej pláže. Nie je to krásna prechádzka mestom? Rád by som tu bol aj s mojimi priateľmi, aj ďalšími. Je to nezabudnutelné miesto. No a treba povedať, že kto pôjde so mnou, nemusí banovať. Videli ste dom so 4 spálňami, kde sa zmestí aj viacero ľudí. Moja priateľka Kvet pozývala ma, že nech zavolám aj ďalších priateľov, ale ako si sa nepodarilo zorganizovať väčšie množstvo ľudí, tak na budúce. Pokochajte sa týmito nádhernými zákutiami. No a v podstate to bola už rozlúčka, posledný deň, už sme sa stretli, prišla sa rozlúčiť so mnou celá rodina, dokonca a ich matka 20 kilometrov absolvovala, aby sa so mnou rozlúčila. Len ešte v tom čase neboli tam členovia rodiny, takže nemohla sa dlho zdržať, vrátila sa naspäť, tak chýba teraz na záberoch. Ale prišla za mnou, aby mi vzdala vyjadrenie lásky a sympatí. Bavíme s tým, že o pár hodín už ma čakalo nastúpenie do lietadla a zanechať týchto ľudí, ktorí mi obrovsky prirástli k srdcu. A ako mi naznačili, ja som prirástol k srdcu im. Takže cením si to obrovsky a viem, že mám na svete ďalšiu rodinu. Síce ďaleko, ale sú tu. No a posledné rozlúčenie na letisku. A už odchádzam
Priateľka mi objednala hotel, lebo som tam mal čakať na druhý deň. Tak som ostal v tom hoteli, dala mi jedlo, zaobstarala. No, tak už to znovu skúšam s paličkami. A o pár hodín už znovu letisko Hanoj a domov. Zajímavé tie rúška, dosť ľudí tam nosí. A tieto dievčatka nejak sa so mnou skamarátili a mávali mi na pozdrav. A večer už znovu očakával ma Boeing, vidíme ho tam naľavo a čakalo ma už znovu skoro 10 hodín letu do Istanbulu. Turkish Airline. Kráčam tou chodbou si do lietadla. Musím povedať, že videli ste to aj, Turkish Airline mali veľmi dobré vybavenie v lietadle. Boli tam slúchadlá, deky, prikryvky teda, na oči zásteru a tak ďalej. Všelijaké veci, dvakrát jedlo bolo tam veľmi kvalitné. No a tu už vchádzam pomaly na lietadlo. A tu máme napísané, kedy odchádzame, Istanbul a po rusky zostávajúci čas 3 hodiny 10 minút a toto už je Istanbul. Nad ránom skoro prichádzam do Istanbulu. Znovu to obrovitánske gigantické letisko ma privítalo, za mnou tisícky kilometrov a už iba hodinu a 20 letu domov. Tento raz to bolo lepšie v Istanbule, lebo čakalo ma iba medzi pristátie približne 2,5 hodiny. Oproti tomu, keď som tedy čakal 15 hodín a plus 4 hodiny ešte meškanie, bolo to ďaleko lepšie a významnejšie pre mňa. Už som sa, neviem povedať, či tešil, ale bolo to tak, že chcel som ísť domov, ale teším sa, keď sa znovu vrátim do Vietnamu. Tu sa už chystám na lietadlo z Istanbulu. Poznal ma. Asi tribunál pozná. Z Istanbulu do Viedne čaká autobusík, ktorý nás odvezie k lietadlu. Tu sa vezieme autobusom k lietadlu, ktoré má z Ázie dopraviť ma na pevninu Európy, konkrétne do Švechatu, do Rakúska. Všímajte, je to skutočne obrovitánske, gigantické letisko. Toto je bočné letisko. Nie je to hlavné, ale tiež dosť veľké. Vidíte, veľká plocha letiska bočného, nie hlavného. A toto je to moje lietadlo, ktoré ma má dopraviť k nám, najskôr do Rakúska, do Viedne. Vrtuľa už je pripravená. Mám ma priviesť naspäť do krajiny, kde sa aj teším, aj nie, lebo čaká ma tam Čaputová a všelijaká divná vláda a podobne. Ale predsa je to domov. Tak toto je to bočné letisko. Na to už máme pohľad z lietadla. Opätovne mám pri okne pohľad
Na prvý pohľad pokoj a kľud, ale iba na prvý pohľad. A už to znovu začína. Znovu ma priklincovalo do sedačky zrýchlenie a znovu stovky kilometrov, ako sa hovorí na tachometri. A tuším nejaký 1000 kilometrov z Ázie do Európy. Tentoraz naposledy Istanbulská väža, Istanbulská plocha a už sa vznášame k oblakom a nad nimi opäť som mal to šťastie, že som mal sedadlo pri okienku, tak som mohol filmovať. Tu vidíme čas, koľko máme letu, rýchlosť, zatiaľ sme len cirka 500 metrov nad zemou, už viac, zatiaľ len 264 rýchlosť, ale už vystúpila na 280. Vo výške nad nami je lietadlo, ku ktorému sa aj my budeme blížiť. A už ideme naraziť do oblakov, do mrakov. Za mnou ostáva Ázia a hlavne ostáva rodina, ktorá mi stala sa veľmi blízkou. Odchádzam odtiaľ s tým, že v srdci mám týchto ľudí, ich dobrotu, láskavosť, ich zmysel pre rodinu, súžitie, ochotu pomôcť. Áno, krásne sa díva na to všetko z výšky, ale dolu pod ním viem, že žijú ľudia. Žijú ľudia so svojimi radosťami, so svojimi starostiami, problémami, ale s celým svojím životom. Za sebou som nechával už postupne Rumunsko, teda spätne Bulharsko, potom Rumunsko, Maďarsko a celkom je zaujímavé, že aj kúsok Slovenska. Leteli sme nad Petržalkou, videl som Bratislavu, tak ako som ju nikdy predtým nevidel z výšky niekoľkých kilometrov. Žiaľ Bohu, ale mobil akoby ma chcel zastaviť na mojom nadchýňaním sa Bratislavou po toľkých tisícoch kilometrov. Vidíte, jak krásne sa vysúva na krídle. Po toľkých tisícoch kilometrov akoby nechcel, aby som to videl. Odrazu, jak som bol na konci Bratislavy, mobil sa vypol sám od seba a z Bratislavy neostala ani sekunda záberu. Možno na budúce. Takže bol to nádherný pohľad. Toto momentálne neukazovala mi mapa, ešte asi Maďarsko je momentálne, alebo možno už je to v diaľke Slovensko.
Z tejto výšky nevidno tabule, tak neviem sa vyznať, kde sme konkrétne boli. Podstata je ale tá, že už predo mnou sa rysuje Bratislava a Rakúsko. Klesáme, padáme už nižšie a nižšie, toto už máme Rakúsko a už aj predmestie Viedne. Ako som videl na prístroji, podo mnou je pár 100 metrov hĺbky. No a už pomaly sa začíname dotýkať prírody. Dunaj. A toto už máme Viedeň, vidíme tam aj väžu. Budeme sa trochu točiť k nej a o chvíľu všetko bude už minulosťou a spomienkami. No a to už máme dotyk so zemou. S Bohom všetko. Uvidíme sa na budúce s dobrými ľuďmi.